Takže dámy a páni, vítajte pri novej hernej sérii Doom 64. Kto si pamätáte túto hru, dajte koment dole pod toto video, pretože toto je stará oldschoolovka. Ja som jednotku dvojku hral, keď tá hra vyšla. Bolo to niečo už na tú dobu, v tých rokoch, keď to vyšlo, nepamätám si teraz kedy presne, ale bola to super hra. Takže poďme sa pustiť do gameplaya. Všetky sociálne siete nájdete dolu pod videom, alebo ich budete mať tuto vo videu. Čiže poďme na to. Dáme novú hru. Túto hru som ešte nikdy nezačínal, takže čo si dáme? Uvidíme, na tú najdlhšiu tu vyskúšame, a keď tak hádno sa to bude dať zmeniť, a keď nie, tak niečo potom vyskúšame ešte. Takže môžeme ísť na to. Ešte zmeníme mikrofón. Nemôžem sa pozerať hore, prečo sa nemôžem. Takže tu máme barely, zabereme si náboje, ó, tu máme armor, poďem. Á, brokovnica. A už sa nám to rozjíždí. Takže to bude super toto, poďme na to. Čau, kámo. No, super, už som vyfasoval. Ale to prebíjanie by mohlo byť akože rýchlejšie troška. Vrazil by som sa, máme medkit. No, takže, na to, že je to pixel art, sa mi to celkom páči, táto hra. Hovorím, prvýkrát ju hrám, gameplay bude taký hodinkový, dáme to na viac časti. A samozrejme na TikTok to roztriham na 10 minútové časti. Čiže, kto ma chcete sledovať na TikToku, môžete tak urobiť kliknutím dolu na odkaz, alebo to vyberne tuto niekde vo videu. Ak by som na to zabudol, sprdíte ma v komentároch. Ďakujem a pekne. My sa ideme ponoriť do sveta Dooma. Počkaj, hej, kámo, kámo. Zahne to už skidal. No. Na tri rany padol. Ale nízko, jaký bol špatný, jak noc. Á, náboj, ty sa budú loviť. Amo, nemáme amorka. Haló, je tu niekto? Kto by tu jedol? Asi nikto. Kámo, tak teba som prekvapil. Ó, toto je stará oldschoolovka, nie je vyskúšané upgrady. Klasicky máte to, čo máte, a nedá sa to upgradovať, čo je super. No počkaj, ale teraz ako, ja dočkaj, musím ísť. Zebral som ja ten kľúč vôbec. To by mal byť kľúč volať. Takže to kúkneme tu, tak čo si sa to potočíme sa tu. Ide bež a tu je. Dobre. Čo je toto? Blue, pick up the blue key card. Počkaj, volá, čo sa tu otvorilo, a ja neviem dosť na to, že čo. No nevadí, nevadí, pozrieme to takto. Ukáž. Haló? Musím skočiť. Jaj. OK, ideme sem. Haló, je tu niekto? Čau, chlapci. Troška vám pomôžem. Druhý. A idem dole. Ale ešte by som poprosil ty vaše náboje. Chcem mi dávať. Normálne sa mi to ľúbi táto hra. Je to síce, aha, čo je toto? Až. Nemôžem to rozstreliť. Nevadí. Keď som testoval túto hru, tak v tejto časti som stihol zahučať. Sa tu zavrelo, už nemôžem ísť. Ty kokso, tak toto bude zaujímavé. Sepet kit.
OK, takže daj mi druhý. Já ten už nemůžu zebrat. Ah, sakra! Daj mi ho. Počkaj. To jsem voláče zapal. To jsem zapal. Že to to musím stlačit? Sakra práce. Janoru. Kde mám jako... Aha. Jesi. Kámo, tak to bylo těsné, sakramensky těsné, skoro jsem padl, ale ďakujem za muníciu. Aj. Wow, kámo. Ty sa tam neschovávaj, ty půjdeš tiež. Poď. Jo, seš dole, kámo. Na Dungaja nemáš. Môžeš mu vyskočiť na to najsamlhšie místo, aby si vedel. Ďakujem, lekárnička, tá poteší. Ukáž, poď sem. Kámo, chcel si niekde ísť? Ó, prvý level za nama, super. Oh, kills, itemy. Ty, tam boli aj secrety. Dobre. Dávaj ďalšie. Ako si takto špina od krpta. Počkej, tu máme niečo. Čo je? Jaj, takto z boku, kámo, tak. Som si ťa nevšimol. Počkaj, ideme tuto pozrieť. Tu máme, čo sa nám tu schováva. Náboje, metky, toto sa bude hodiť. Takže pokračujeme ďalej. Vidíme, kam nás táto hra zavedie. Yellow key. Ah, jaj, takže musíme hľadať kľúč. A dáme kľúč. Tak ale... Kde tu ako mám... Tam je volačo modré. Je tu ako mám nájsť kľúč? No, tak toto chvíľku... ...preskočiť nemôžem. Aha, tu je kľúč. Tak tam nič nevidím. Nemôžem si tu rozsvítiť. No, však za to. Kámo, čo som našol? Armor máme na 200%, takže to bude... Pasavec. Bola tam veľká modrá kulička. Dúfam, že si budem môcť zebrať. Ja sa nemôžem kúknúť hore. Čo je? Som zaľakol, že mi zmizli zbrane. Tak poďme ďalej. Ale kde ako mám nájsť ten kľúč? Máme všetko plné. Môžem tam vyskočiť? Nie. Za červený kľúč. A kde ich ako mám nájsť? Au, mňa to bolelo vás, jak teba. Počkaj, že by tady to... Aha, keď nevíš kudikady, tak budeš kľúče. Lenže kde ty kľúče mám hľadať? Počkaj, skadzi išli, skadzi. Kde som sa... Wow, nová hračka. Tak to
to zamilovilo. Novou hračku jsme dostali. Daj mi ammo do toho, ale... Kde jako nájdem tie kľúče? Poví mi to niekto? Toto som ešte nebol. Nebol som tu. Daj sem. To sme dostali ďalší ammo. Ďakujem, čo som dostal. Nejaký modrý kľúč, čiže teoreticky by som sa mal dostať do tej miestnosti hentam, ale tak... S touto hračkou sa vyhrám do sítosti. Tam je kľúč. Tak ale daj mi ho, kámo. Hej. To je ako ja ho mám chytiť? Aha. Au. To bolelo. Takže tady to evidentne nebude. Jo, pardon. Musel som si kýchnuť. Rozstrínať, ale jak to mám spraviť? Počkaj, mám si volať. To evidentne nepôjde. Ale no tak. Tuto. No tak, len ma to rozčapne teraz. Jak ten kľúč mám zebrať? Nemôžem ani skákať. Prečo nemôžem skákať? Sakra práce, zistíme to a tam ho ešte potom nájdem. Som si zobrali, lenže zas tuto sa nedostane. Tak ale... Že by... Ja nemôžem, počkaj, počkaj. Ďalší medkit. Ten poprosím. Jaj! Ten tam hore by som zastiel, dosť tam sa nedá dostať voláko. Asi nie. Že by som tu zablúdil, zablúdiť nie, ale... Zamotal som sa. Máme tu prvý zádrhel. Kámo, tak ale tak už. Jak to mám, ako toto spraviť? Ono to vypadá, že by som tam mal dať voľako. Ja ti nevím. A toto tu je načo? Ale však ten kľúč mi tu svíti. Čo s tým mám ako spraviť? Počkaj. Čo ma napadlo?
Jo, si. Je, můžeme ani zastřelit. Tak ale už vážně. Volá, že se to otvorilo. Volá, že se to otvorilo. Sakra. Volá, že se mi to otvorilo a já nevím, že čo. Já tu umrem. Je tu ven tlač a ty to z prostosti a tu umrem. Aha. Tak ale... Čo sa mi tu otvorilo? Nemôžem? Nemám červený kľúč, ani to sa potreboval modrý. Čo tu nájdem, ale? Čo, tam nič není. Vážne? Jak to mám spraviť? Potrebujem za žltý kľúč. Pustí dole. Musím se tak pozrieť, jak mám inventár, ale inventár asi nebudeme mať. To jako nemůže vyskočit na tu beničku? Haló? Protože to má společně s tými tlačítkami, ale já to nemím. Takže takto. Á, nestihol som ho. Mám ťa. A takto špinavo od chrbta kámo, áno. Ale to mám len modrý kľúč, ja by som potreboval aj tie ostatné. No nevadí, ideme sa pozrieť do tej miestnosti, kam bude pasovať modrý kľúč. No ale čil... Kde by ako... Ten modrý kľúč mal pasovať. Počkaj, to nebolo tam dole? Ktorý kľúč mám? Ono by to malo pasovať tuto volade. Ja som sa zamotal, alebo som zas... ...šiel volače, čo som jako... sa pozrie, aké je to jednoduché a jednoducho nepreskočíš. Nepreskočíš to cez ten malý múrik. Dôvod? Zaujímavý. Čakaj. Tu potrebujem červený. Ale ten nevím, kde je. Kde som potreboval ten modrý dole? A tu. Pardon, dámy a páni, menší zásek, dalo by zabrať, ale som niečo našiel. Koľko veľa vás tu je, tomu ako mám padnúť dole? Asi musím padnúť dole. Čo tu máme zaujímavé, až stále máme ten kľúč. Ajaj, ajaj.
Kde si? Tam si hore. Po dole. Keď to poprechádzame do... Tak toto som vôbec nečakal, ale že vôbec nie, že čo sa tuto teraz stalo, to som vôbec nečakal. Takže tu máme prvú smrť. A tak ideme ako od začiatku? To si robí srandu? Od začiatku toho levela? Budeme vedieť čo aj ako. Hádam. No nič, tak si to prejdeme celé od znova. Budem mať secret? Nie, toto nebola tá pištoľ. Tak na toto všetko uberieme. Ja som stratil tú moju hračku. Tak si to dáme znova. Bohužiaľ, čo už, ja som netušil, že ma to tam. Za toto. Ale tak hrám to prvýkrát, akože v živote som túto hru ešte nehral, takže dnes to máme prvenstvo a uvidíme, čo z toho bude. Myslím brokovnicu, tá sa ti bude hodiť vás jak ruky. Ale tak uvidíš. Jak ten slepý povedal, ale tak vieme si to. No počkaj. Máme búchačku, našu novú hračku. Som s ňou spokojný. Nemaj, som s ňou spokojný. Poďme sa. Hej. Tak ale... Zmer mu napak. Počkaj, volo to po mne. Táto nová... hračka sa mi ľúbi. Už po druhej samozrejme som ju získal, ale tak ja som tam vôbec netušil, že mne. Že... A to je tak rozmačka. Toto je jaké vychcané, ty koksa, tak... Haló? Otvorí sa mi tu niečo? Tak tu mali byť ty one. Čo sa to otvorilo? Ani počkaj, kde to bolo? Čo sa tu zaťahlo? Takže to nie. Nie. Takže to musí byť tá posledná srandočka, aby som to stihol potom. A dole. Fajn. Máme tu a máme tu aj nečakané prekvapko v hľade. Tato má on samozrejme útočí odzadu, jak špina nejaká veľká. Tak medkit, máme medkit. Máme klíš. Tu som bol. Vidím, že toto je vyľudnené, takže tu sme boli. Chcem sa dostať, počkaj, to nie je tam. Do tej modrej srandy sa potrebujem dostať. Je tady, to sa tam ide. Haló, je tu niekto? Haló, nikto? Výborné. Tak teraz tam vlezem a radšej si to uložím. Save the game. Save the game. Adios. Aby som sa zase nemusel vracať.
počkaj, tu by som to mal akože... Čo nemôžem skákať? To sa mi tak neľúbi, že nemôžem skákať. Tu ma to teraz roztoto. Wow, odtedy som sa dostal. Bolo, čo som našiel. Aha, to ma vradilo naspak. Super. Ja viem, že si tam hore. A keby skočíš dole, tak... Nie! Jau, tak toto bolelo. Toto bolelo a dosť. A keď pôjdem naspak, sa to pustí znova? Kámo, páni, daj mi medkit. A, dobre. A, preč? Toto som nečakal. Už mám dva kľúče. Nie, prosím, nie! Nie, nie! Tak toto je osina v prdeli. Dámy a páni, toto bude na dlho. Nie! Kámo, tak toto nie. Load game. Tu. Ešte, že som si spravil ten save. Tak toto sa mi ľudí, že to staré. Kámo, tak to by prešlo výrazku. To ideš od začiatku, alebo... Proste končíš, počkaj, teraz si to preisto tu vložím tuto, áno, tak tuto nie. Save the game, prepíš mi slot, áno, a môžeme pokračovať. Tak ale. Rýchlo! Tak toto bude osina v prdeli, už to vidím. Áno, odsť do mňa. A už sa držal na to. Musím sa držať tých oných svetilek, čo tam svítia, lebo ináč som kaput. Toto nie, takže poď, daj, kámo, stíhaj to, stíhaj. No tak, ešte jeden, hada tu nezaučíš, super. Aj sem. No a teraz by to chcelo, čo by to chcelo? Teraz by to chcelo ísť henta. Lenže... Kde sa tam dostať? Tí animáci. Išli od táto, ale kde sa to zebrali? Odkal. No nič uvidím, idem do tej červenej místnosti. Ale by som sa toto rado dostal. Hádam sa to náš vyčistil všetko. Bolo, že som to očul. Počkaj, tu sú medkity, ďakujem. Tie si poberiem, tie sa mi zídu. Toto si zoberiem, ďakujem. Čo, nemám nič? OK, ideme do ďalšej štácii. Wow. Kde si? Ale však... Kámo, už tam vystavený, potom to začne do teba páliť a one. Kľava sa veľo zle. Wow. A čo sa tu deje? Wow, to rozbíja normálne. Čo udobujem, dočka mi niekto rozbije a ja sa to budem lopovať. Pôjdem pozbíjať. Pekne to tam rozbíja, pekne, kamaráde. No nič. To je ako za to, ale len za to, aby to rozbilo, som sem musel ísť. Tak díky, no. Čka, nevidím. A nie, hádam nie. Nemyslíš vážne.
Dobre. Sejvíček. Dáme sejvíček radšej. Bo nechce sa mi to. Opakovať znova a môžeme ísť do ďalších útrop. A som zvedavý, koľko razy tu zase zaučím. Tam zostaň, teba nepotrebujem, ale čo by som chcel? Rád by som našiel modrú kartónu, červenú kartónu a ešte by sa mi zišla žltá karta. Ale, pardon, karta, kľúč. Uuu, dočkaj, tu sa to bude za... Klasika. A tak, ešte mi chalanisko dojde dole. Jazda po eskalátore. A čo to čaká tu? Na hard, aby to bolo zaujímavejšie. Tak toto máme len prechádzku rúžovou záhradou, ale tak nevadí, prvý prejazd si chcem užiť. Nasierať ma budú tie ďalšie srandy. Neviditeľný. Tak toto som nečakal, počkaj, ale ja si to chcem. Odísť tuto. Že čo ma tu čaká a neminie. Vám hovla kožera ja tu dajte mi ešte návore, kto je za mnou? Vovovovovovo, až mi nasrali, nasrali mi. Jebe veľa ľudí, to sa tu silné stráža. Strážka, ty sa neschováš, poď sem. Ješu, majte. Ideš, Karle, ideš. Aha, tu máme ten kľúč. Takže to budem musieť zase rozmýšľať, ako dostať dole. Že by to bolo také jednoduché. No, tak asi jednoduché to nebude. A tam nemôže vyskočiť. A kde som zase predeli sa ocitol? Prečo som tu? Počkaj, som sa s tým vyspotom, ale potrebujem ten oný. Čo to je ten klíč? Žľuťáska, potrebujem žľuťáska. Že jak sa tam... Nemôžem to posunúť? Jak sa tam ale... Sakra práce dostať! Počkaj. No tak tady toto evidentne nepôjde, lebo to má práca stále sem. To zatiaľ nepotrebujem. Ja potrebujem ten žltý klíč. Nejedz ten žltý snej. Jak ho mám odtiaľ dostať? Nie, ten som nestelí zase, jak kvôj. Syna, keby takéto, ne? Nevadí, dáme si s tým nejakú tú námahu. Bolo, že som týmto zapal, lenže neviem, že čo som tým zapal. No to dojdem. Evidentne budem musieť ísť asi hentam. Však... Tu to asi nič neporiešim. A to nemôžem vypnúť, ani zestreliť, ani nič. A... Kámo, tak toto bude to. Stavím sa, že sem netrafím potom. Haló? Mali byť aj secrety volať, že? Pri mojej šikovnosti na ne asi nenatrafím. Aha, počkaj, tu je vlad. Super change. Čo to je? Počo som zobral. Nemám šajnu, že čo? Hádam sa to, dozviem potom. Čo som to vlastne čmajzol? Chce to bude česko ešte furt vozí na tom onom? Eskalátory? Tam sme išli doprava, teraz pôjdeme doľava. Čo mám? Čo som získal? Rakety! Kam? Tak to dobre. Jaj, tu je tá druhá strana toho. Aha.
jsou na to další, ale jak se tam dostaním vlastně do chatu, to jsem to všechno vyhodil. Secrety, no. Haló, dáte mi volat do secret? Alebo se tu musím bezcelně motat zase? Počkej, proč jsem vyskočil? Já to zase musím všechno obíhat. Vážně? Myslíme, vola čo poriešíme, ale tak to... Zamiat. Tá atmosféra je kúľová. Kúľový najdeme, veľký kúľový. Počkaj, teraz by som akože mám ísť aj hentam, ne? Á, som si myslel, že tu vola to je. Tak ale... Tento kľúč má sebe. Jak ho mám dostat dole? Toto nemůžem posunout, ani toto se nedá posunout. Co jsem? Co jsem? Medkit, to nepotřebuji teraz, už mám dvě slovů, super. No tak, hra, daj mi volaku nápovedu, jak ho mám dostat dole? No nevím. Toto by malo zísť dole. Takže tomu sa dole neste ísť. Kebyže sa tu dá pozrieť aspoň inventár alebo mapa. No, toto som nechcel. Auto on off. To som tiež nechcel. Kámo. Vypni ho, tak rýchle sa nepotrebujem pohybovať zatiaľ. Tak ale... Jak to mám dať dole? Ja nechápem. Haló, chlapci, vy čo sa tu váľate? Nemôžete mi povedať, jak to dostanem dole? Jak to dostanem dole? Lebo nejako mi dochádzajú možnosti a to som týmto zapál. Neviem. Mám ísť ešte bod. Toto som zrovna nechcel spraviť. Počkaj, to sa uloží. Aha, takže ty od toho musíš ísť ven. Zapnúť to ve výťahu a potom sa vrátiť naspak. No, logika je hovado. Ale tak verím tomu, že na niečo to bolo dobré. Čo máme? Secret area, pick up the box, rakety máme. Rakety máme. Našli sme tajňaša. Ani neviem, jak sa mi to podarilo, ale... Dobre, ako teraz ideme, by sme sa mali dostať k tým dverám. Dobre, zase si to savneme. Lebo neplánujem, že one takto... Pri takýchto starých hrách sa to oplatí si to savovať. Pardon, kapanik som tak šaplej. Dočkaj, ale... Kde boli tyto tie dvere? Aha, dočkaj, už asi vím. Tam bude asi vzrušo nejaké. Otvor mi, že mám kľúč. Ťažko získaný. Nechceš otvoriť dvere? Počkaj. Chlapci sa evidentne si dávajú šľafička. Aha, takže musím ísť do tej blbosti, čo ma prenese. Jaj! To je bolestivé, kámo. A kde to teraz bolo? To bolo. Je bolestivé, kde to je? Je to červené? Červené? No, dobré. Alebo tam je inakšia cesta?
Preto sa tam evidentne nedostanem, takže musím ísť naspak. Aha, ale že kedy sa tam dostanem? Ty koks. Že by... Počkaj, že by... Lepšie sa tu... Tento zvuk sa mi neľúbil. Kámo, ale tak... A, že by... Aj, tady to... Tady to? Nie, tady to. Tady to... A sme tady! O, uvidíme, čo nás čaká za tým dverom. Kámo, máme nové... Prečo mám taký blbý pocit, že tu sa asi... Niečo... Zostane, tu je, že exit. Tak, ale tu som ešte nebol. Čo je? Ja, to mi zlovedlá padlo, nevedel som. Secrety, 50% v tom. Jú, 18 minút mi to trvalo, kámo. To si akože entering manage. Tam tie oné slinička. A toto som zase kde? To je ako ono to nepokračuje v príbehu, alebo... Nechápem. No uvidíme, kam sa dostaneme. Či sa vôbec dostaneme volať. Ak sa takto odchrbtá. To si akože vôbec nečakal. Nemáme náboje. To bude zaujímavé. Chlapci, po jednom, áno, po jednom. Áno, si každého z vás vychutnám pomaličky. To znielo divno. No nevadí. To je takto isté. Ďalší kľúč. No do prdeli. Tak toto bude zaujímavé. No a rýchlo som našiel cestu. Poď tačkovi, kámo, dostali sme novú hračku. Nedostali sme novú hračku, ale vácej nábojov do novej hračky. Aha, tak zase musíme hľadať kľúče. Kámo, se prepač, ale dal si mi na výber. Ty si sa tu motal jak taký... Tu máme veľa svetla. Tu máme ďalší metky, darmo. Toto si zoberiem, ďakujem. Toto si zoberiem, ďakujem. Tam sme boli a ideme sa. Aj tu sme boli. Dobro. Kámo, mám modrý kľúč. A čo to znamená, že keď máš modrý kľúč, že si môžeš ísť kam chceš. Takže evidentne to tejto hre asi nikto nepovedal, že ja by som sa rád dostal barzde. Lenže to takto asi nebude. Kámo, tak toto bolo fakt. Tento sežral. Toto sa vôbec nebudú, dúfam, že sa nebudú spawnovať, lebo Joša mi ľúbiť, toto nebude. Secret voláky, daj mi secret, prosím, daj mi. To som prečo, akože načo som to potreboval? Tady to som došiel. Tu sa budeme teleport, ukáž. Tu som ešte nebol.
Kámo, neplač. Zalakol, že som tam ostal. A jak sa ako mám dostať hentam? Abo je? Asi zavolá, čo posralo? Aha, takže takto jednoducho, hej? Počkaj, ale tu boli dva teleporty. Koč som to mohol zahýbať. Som mohla ísť až s tým druhým, a nie týmto. Lebo kapane mi to nejako... Koč som to mohol... Tým druhým hovorím, nie týmto. Aj tento ma dostane sem, ale tak už... sa potrebujem dostať hen tam, lenže to kde? Kde zas musím ísť? Chlapci, vy tu zastaňte, ne, že zas pamnete, lebo to neviem dopadne dobre s váma. Tak kámo, nič nemôžeš. Aha. Haló? No. Yellow keycard, lenže yellow keycard teraz bude treba. Nevím, nájdeme, uvidíme. Že uvidíme, jak ten slepý povedal. To nebudem potrebovať, teraz by som sa mal dostať. Máme plnú výbavu, tak čo? Čo teraz? To som bol? To som... Kde sa to dezebral? Nová hráčka. Wow. A to si budeme šetriť na inakšie príležitosti, lebo... Počkaj, kde mám môj? Á, tu si. Viem, tam som bol? Chudák. Wow. Tak, toto ukladám. Ukladám radšej, lebo už vím, jak to dopadne, a ňu. Chlapci. Ďakujem. Tieto flašky. Je to secret, asi bol aký toto. Tieto flašky, to čo je vlastne? Nevím, ale zebral som si všetky. Wasted. Pick up the health bonus. Až a čo, nemám plné zdraví? Keď to chceš ode mňa? Mám plné zdraví, tak čo? Pusti ma volať, ješák. Je to štrila, aha, gula. Čo je to? Super change. Neviem, čo to je, ale... Navolať, že to hľadám bude. Toto som chcel ešte volať, čo poriešiť. To nebude jasné, červený kľúč zase to bude steť. Joj, to kľúče. Na všetko červené kľúče. Ale však, kde ja mám ono? Počkaj. Mám ono. Tak ale, kámo, tam bolo volačo. Zaujímavé a... Rýchle. Dobre. Čo? Čo som tam videl? No tak. Tu sa mi volá, čo otvorilo. Ďakujem.
Já nevím. Nemám červený kľúč. Potrebujem červený kľúč, ukáž. Tu sa otvárajú aj druhé dvere. Tu sú jedny. Prebiehem tam. A zrazu z ničoho nič sa tu objavil červený kľúč. Z ničoho nič, zaujímavé. A ukáž, daj. Poriešime si to. Teba si poriešime. Exit. Level dokončený. Parádička. Takže dámy a páni, toto by sme tu ukončili. Ešte 7 minút hodinková epizódka, ale tak. A nesklamala, je to stará oldschoolovka, dá sa tu perfektne bolaviť. Takže všetky moje sociálne siete nájdeš pod linkom, keď klikneš na link dole pod videom, alebo ho nechám vo videu. Takže díky, že si sledoval toto video a vidíme sa pri ďalšom pokračovaní. Uma 64. Užíš ešte večer a čau!